Alex a Jozef mali len 14 a 16 rokov, keď si uvedomili, čo znamenajú toxické polychlorované bifenily, v skratke PCB, pre obyvateľov v trojuholníku smrti na východe Slovenska. Obzvlášť v Strážskom a v okolí, ktoré je najrizikovejšou oblasťou na svete. V roku 2020 tu bola dokonca vyhlásená mimoriadna situácia kvôli ohrozeniu zdravia. Náš región bol jeden z výrobcov, čiže máme ich, asi chlapci vraveli, v riekach v okolí Strážského, Michalovej, Zemplínskej Širavy, máme ich v sedimentoch, máme ich dokonca v živých organizmoch. A je tam veľmi vysoký výskyt mnohých ochorení, ktoré sú na to nadviazané a nerozložia sa hneď. A treba ten problém riešiť, lebo ohrozíme zdravotný stav ďalších generácií, ktoré tam žijú. PCB sú o to nebezpečnejšie, že ich negatívne účinky sa neprejavujú okamžite, ale kumulujú sa v tele a počase spôsobia závažné problémy. Väčšina pokusov vyriešiť situáciu v Strážskom sa doteraz zamerala len na zneškodnenie obsahov sudov z PCB v areáli výrobcu. PCB sa však medzičasom uvoľnili aj do okolitej pôdy. A práve to naše riešenie, tá naša metóda, ktorú sme nazvali Mars PCB, teda mikrobiálne asistovaná remediácia stabilizovaných polychlorovaných bifenylov, sa práve zameriava na koreň tohto problému, a to sú PCB v pôde. Naše riešenie spočíva v tom, že sme identifikovali mikroorganizmy, ktoré sú schopné PCB degradovať s vysokou účinnosťou, a tieto mikroorganizmy sme naočkovali na aktívne uhlie. Celá metóda funguje na princípe toho, že samotné baktérie existujú na sorbente, v našom prípade aktívnom uhli, ktoré funguje ako aj transportér baktérií do pôdy, ako aj transportér PCB z pôdy do samotných baktérií, ktoré ich dokážu degradovať. Výskum chalanov zaujal aj Univerzitu Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, ktorá im dala k dispozícii kvalitne vybavené laboratóriá a odborného mentora. Ten hovorí, že sa doteraz nestretol s takou zanietenosťou a odhodlaním. Čo sa týka použitia toho nosiča aktívneho uhlia, to je v princípe čisto ich nápad. Oni došli s tým, že čo tak použiť toto, lebo najväčší problém s baktériami je, že v momente, keď ich vytiahnete z ich prirodzeného prostredia a dostanete ich do laboratórneho prostredia, tak oni väčšinou strácajú schopnosť prežívať v tom prirodzenom prostredí. Prispôsobia sa laboratórnym podmienkam a nie sú už ďalej schopné prežívať v tých prirodzených prostrediach, a práve nosič, to aktívne uhlie, napomáha tomu, aby tie baktérie lepšie prežívali aj v tom prirodzenom prostredí. Unikátne nie sú len baktérie a nosič, ale aj výsledky výskumu. Niektoré baktérie dokážu rozkladať PCB s účinnosťou až 90%, čo je výnimočné. Sme použili podľa mňa celku zaujímavé a také veľmi moderné metódy toho, ako izolovať baktérie z prostredia kontaminovaného PCB, a ukázalo sa, že minimálne niektoré z týchto baktérií sú naozaj veľmi aktívni rozkladači PCB. Hoci štúdijné povinnosti Alexa a Jozefa teraz objektívne uberú z doterajšieho tempa výskumu, obaja sa mu chcú venovať aj naďalej. A v budúcnosti na vylepšenie našej metódy chceme sa zamerať aj na tie vysokochlorované PCB, ktoré sú už trošku komplikovanejšie pre baktérie na degradáciu. Síce sa teraz tomuto projektu venujeme ako stredoškoláci, ale vidím obrovský potenciál v tom, že ak naďalej budeme v tejto problematike pokračovať, tak dokážeme túto metódu doviesť do úspešného konca a možno ňou raz a navždy vyriešime environmentálnu záťaž, túto časovanú environmentálnu bombu na východe Slovenska. Aj vy si kladiete otázku, ako je možné, že sa Alexovi a Jozefovi podarilo to, čo doteraz nedokázali ani omnoho skúsenejší vedci? Možno je to o tom, že oni si neuvedomujú limity, alebo si nepovedia, že toto neurobíme, oni to proste skúšajú. Projekt je okrem sľubných výsledkov aj ukážkou spolupráce mladých ľudí, akademického a komerčného sektora. Výskum okrem UPJŠ podporili aj ďalšie dve slovenské univerzity a Východoslovenská energetika spolu so svojimi zákazníkmi v rámci služby Zelená energia. Tento projekt je veľmi zaujímavý, veľmi sa nám páčil sa aj odbornej komisii. Dokonca sa nám páčil až tak veľmi, že sme sa rozhodli podporiť ho druhýkrát a zapojiť do toho aj našich zákazníkov. No a práve spolu so zákazníkmi sa nám podarilo urobiť oveľa viacej. Z spoločných finančných prostriedkov sme nielen posunuli projekt o krok vpred,
ale predovšetkým sme ukázali inšpiratívny príbeh mladých ľudí. A čo je dôležité, podarilo sa nám spojiť mladý talent, vašu prevedu a odbornú podporu a spoluprácu. A to všetko so službou Zelená energia od PVSR. Hoci bude potrebný ešte nejaký čas, aby táto metóda priniesla výsledky v praxi, ide o veľmi sľubný projekt. Práca Alexa a Jozefa dáva nádej, že existujú relatívne lacné a jednoduché biologické možnosti na deaktiváciu tejto environmentálnej bomby. A že problém, nie len strážskeho, sa vyrieši navždy. Kontaminovať nie je veda. Veda je kontamináciu odstrániť.